Thank you.
Druhá, Dominik, druhá! Druhá nahrávka! Milan Mecizarev! Ešte odrazená niekto, odrazená nikto není. Milan, poďte niekto na odrazenú loptu. On vie školovým strašným mojem vynové bístvo aj s tunelom v jednom kalo. Dáme gol, dáme gol! Obsad si ho naraz, tak, výborný, skvelé. A už je náš, teraz je náš, pozri sa. No aj to. Nenechaj Luky. Poďme na bránku to dám odtiaľ. Odrazenú, pozor na obsaj! Dobrá, dobrá, poď, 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 dobrá lopta! Dávaj, Duda! Cúvaj, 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 Ríšo, cúvaj, si teraz stope! Dobre, kľud! Na kraj, na kraj, na kraj! Thank you.
Urobte si priestor tam, veľa vás tam je, chodete opäť. Musíš ho zakryť. Áno, správne. Čo si mu povedal? Obsah hráčov, aude!
Tuto máte hráča hore, obsaď to, rozdiel to tam. Hore hráč, jeden. Vítaj si to hore. Milan Hráčovi! Tak, a niekto odrazená. Rišo, na odrazenú niekoho postav. Rišo, odrazená. Úplne zadnú. Ale zbiehame na ten rok, zbiehame. Na odrazenú, viete, halo. A Luki. Luky, normálne pravou nohou to kopni, nemusíš to ľavou nohou kopať už ďalej. Normálne pravou. Luky, pravou nohou, tak kope pravou, bude sa točiť od brány, cúvni. To je dobrá lopta. Záver, Luky, dozadu, záver dozadu. Čiari, rozťahni to. A Robo! Áno, Dodi. Pomôž, Milan, pomôž! Sám, sám! Nebo! Jebe ti na hlavu! Nemôžeme ten stred vyklidiť, pozor na to! Pokus. Nemohol by asi chcel poľčiť, že bude ešte zapovať. Stáď, ale bych bežal ešte. Ale ty si musíš bližšie, keď ti bránka vytopávala. Je to kopný tak ďalej. Nemohol by ho vykopnutý. Milan, Milan, poď. Čiara! Tyšo, Čiara! A Čiara, a Čiara! Už ti pomôž. Dobrá, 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 obsaď hráča, dobrá, dobrá, postav. A obsaď ten stretám, tak? Teraz,
Išiel, stiahni si tam niekoho do stredu, máme tam veľkú dieru. Išiel sám pre kabličko. V tej devine, máme tam veľkú dieru. Ide druhý. Idem. Áno, dobre, nevadí, dobre, na svoje. A máme Miko, čúvaj Milan, Mačo. Mačko, ďalej kope, cúmni, ďalej kope. Poďme, matko, cúmni, môžeš cúmni.
Pazaj, pazaj, sam si! Ano, výborně. Ano, Milan, stále! Koľko je do konca? 20. 20? Prosto to tam, aj 16 niekto! Ježiš! A ešte bokom mal nohu. Zvonček zazvoniť, chlapci. Zvonček zvoní. Vybrať sa. Halo. Halo. Na zemi. Na zemi. Halo. Pusti si ho a poď vnútra. Áno, skvelé, dobrá nič. Výborná. Áno, pomôž mu, pomôž si. Výborná, výborná, výborná. Majko, vyklik si tam priestor, nech vás dnes ste všetci pitovali. Ale jeden uzno, jeden bol. Návrat, čo ti návrat? Kto je lopta? Čúvaj, čúvaj, Mišo. Poď, Mišo. Áno, Richard. Miško, poď tam. Ostaň za ňo! Čára, poď na čáru s tým. To je ono, Milan. To je ono, Milan. Daj na čáru, daj na čáru. Výborná, poď vnútra, poď! Dobrá lopta, Milan, na svoje miesto. Skvelé, skvelé. To bolo veľmi dobré, Milan. Cúvni. Jeden. Milan, musíš zakryť? Milan? Áno, Milan, skvelé. Áno. Obsadíme hráčov, to je ono, aj túto zadného, tak, nedáva to dobu. Ivan, poď! Ivan, ruky za chvát! Paťo, na zadnú. Na zadnú, Paťo. Zánka! Paťo! Otoď sa, poď na čiaru. Poď, pusti si ho, pusti si ho, poď! Pozor na obsah, vidíte ťa von. Výborná, poď ešte! Aj si spätnú, vyšlo. Dobre, dobre, návra, dobre, dobre, výborné. Maťko, cúvajte teda, sedem. Oto sa, letí lopta. Ale
Nerušíš, áno! Hore, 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 hore! Poď, to je dobrá lopta, poď dobrá, jdi na gol! Evo! Veľa lopta. Ríšo, Ríšo! Ostaňte niekoho na odrazenu, nechoďte tam všetci. Nabehia trošku zozadu, lebo ďalej kope tej rohy. Dozadu trošku, tak. Výborná. Nenecháš pracovať, Milan, nenecháš pracovať. Súvaj, teraz ešte Milan! Milan, nie dopredu! Odskoč mu! Tak, tak! Pozor! Ale hráme, že je dnešný Ríšo, na pozíciu, Ríšo! Aby odrazená bola tvoja. Návrat, Luky, návrat! Ja keď to nejde do školy, ja im potrebujem preč. Nemôžeme ich pri tých autoch všetci. Femo! Počúvaj ma, robujem na batrie.
Čičko, poďte trošku dotlašte ten stred, je tam veľká diera, potom si vlopí. A proste tam bolo také, že sme mali otvoriť zároveň pobyt vo vnúči. Ja som plačil jedno, taký zlý, že tam nejak volávalo. A ja som povedal, že tam nejak... A ešte niekto v tom strede, nech tam není taká diera. Máte, ostan tam už teraz. No! Áno. A išiel sa všetci novici domov. A Luky! Poď si, pozavec, zavec! Áno. Už to mám presnú. Teraz máš, ešte raz si pomôcť. Komu? Nemôžeš do stredu dávať lopku, nemôžeš do stredu. Jak to máš cez stredu, keď nevieš, kto do pustí? Lebo nevidíš, kto tam je. Zober si ju! Poď valo! Nikdy nemôžeš dávať do stredu lopku, lebo nevidíš tam. Dobre chlapi, vydržíme. Dobre, bojujeme, poď. Poďme. Maťko, pozor, máte tu ten stred, nech niekto tu ostane. Ja viem, povedz im, nech tu niekto je, lebo všetci vybeháte dopredu. Ale musí tu niekto byť tej rovine. Zaber ešte! Presne preto. Ostaň, Maťko, ostaň. Ríšo, naspäť! No, poď hráča. Neotoči sa ti Milan. Milan. Ostaň, Matko, za mňa. Ostaň za mňa. Daj, dobre. Ale lepšie mu povedal. Daj! Milan, dostupíš, Milan. Neotoči sa ti, áno. Áno, skvelé, to je ono, dobre. To je ono, Milan, nemôžeš ho nechať mu čas. A potom špatnú na hry. Čo, otec má pravdu. Má pravdu. Ticho, detko. Detko. Potom! Máš.
Vyšiel čistá von. Áno, Loki! Áno, Loki! Nevadí! Lele, Lukáš! Dobre, dobre, ostan tak v tom strede, tak. Ostan tak, tak, ostan tak. Hráča 13. Ešte neboj sa.
Pojď. Ivan, pojď se! Ještě lepší! Ale, ale!